Hlinená, neviem, krásna, manufaktúrna, ročne vyrábaná kachlička. Kuchyňa za linku, kúpeľňa. Chápeš? A Martin Maník je naozaj, že viem, lebo sme sa stretli v novom bývaní. Je manufaktúrny výrobca kachličie, ktorý robí svoje vlastné kachličky, ktorý robí špecifické kachličky iba na objednávku. To znamená žiadna pásová výroba. Martin, vítam vás v inkognite. Ďakujem. Vysokoškolský vzdelaný človek, inžinier. Inžinier čoho? Ekonom. Ekonom. Uh-huh. A kachličky, ako to ide dokopy? Asi jedine s tým účtovníctvom, ale nie, ja som od toho ďaleko teraz, hej, od tej ekonomie, takže to znamená, aj som že rád. Prišla taká tá radosť z toho, že idem niečo vytvárať, niečo, čo nedokážu iní? Áno, presne tá radosť tej výroby, hej, že odísť z kancelárie, niekde od toho počítača, reálne vyrobiť niečo, čo proste niekde čo sa použije. Čo si človek aj sám navrhne, alebo čo mu ukážete. Viem, že tu máme pár takých vecí, ukážme to. A nech je jasné, že aké kachličky máme na mysli. Teraz prerábame kuchyňu, tak ak tu máte 40 pre mňa, tak ja si akože veľmi ráda to doplním. 20, to má celkom 25 asi. Dobre, v novom bývaní sme robili práve takéto rybie šupinky, ktoré v súvislosti s tým spájaním vyzerajú naozaj veľmi fajn. Kto môže a kto má takéto kachličky? Sú na nejakých špecifických miestach, ktoré poznáme? Že by sme to mohli vidieť napríklad aj takéto. Martina, kde ste lokalizovaní? Ja vyrábam tu v Bratislave, pri Mladej garde. Ak chcete niečo iné, ako sú také tie klasické, tak môžete mať napríklad aj takéto. Martin ich vyrobí v akomkoľvek množstve? Áno. Vyrába sa na objednávku, čiže koľko si kto objedná, sa vyrobí. Chcem vyrobiť pre môjho dobrého priateľa, pre Miška, by som chcel vyrobiť k narodení nám obrovskú takú kachličkovú stenu. Na nej by bol... Pamätáte si ešte? Pamätáte si ešte, keď tu bola Veronika Zuzulová, ako náš fajnýrs hovorila, že jej snom je otvoriť reštauráciu vo Francúzsku. A ak sa nemýlim, tak práve od vás by tam mala Maťka. Bola u nás na návšteve, aj sme sa dohodli, finalizujeme to. Ona teraz testovala zase späť do Francúzska, aby zobrala nejaké miery, koľko to bude potrebovať. Verím tomu, že to dotiahneme do konca. Nech to dobre vypáli. Ďakujem veľmi pekne. Martin Maník.